podujatie sa podarilo zorganizovať na vysokej úrovni. Podarilo sa nám dotiahnuť sem kvalitné mužstvá, bolo tu veľmi veľa kvalitných zápasov, videli sme individuálne dobré výkony, či už brankárky, alebo aj hráčky v poli, takže môžeme byť s tým turnajom spokojní. My sme nemali veľké oči, čo sme išli do turnaja, chceli sme zahrať najlepšie, adekvátne našim možnostiam. Bohužiaľ, niektoré zápasy nám nevyšli v skupine a potom sme sa už viezli, no ale zase musím byť spokojný, že od ten posledný zápas, o to umiestnenie aspoň sme dotiahli do víťazného konca. To vypadnutie Šalu ma prekvapilo, ale zase poznám kvalitu súpera Astra Birokert. Oni hrajú veľmi kvalitný fotbal v hale, takže s tým súperom to nie je až také prekvapenie, že vypadli, ale troška skoro sa rozlúčili s hrou o medailu. Na budúci rok by sme chceli už vojňový, dúfam, že sa nám to podarí zorganizovať s pánom Selčom, s naším prezidentom tohoto turnaja, takže ja si myslím, že aj tie mužstvá, čo sem chodia, tak radi sa vracajú. Však dôkazom toho bolo tých 17 prihlášok na turnaj, museli sme vyberať.